Ja som si dobrú indíciu sme dali. To nepotrebujem veľa. Ja nepotrebujem veľa v živote. Mne úplne stačí, keď ku mne raz deň niekto príde, ma obíme a pošepká mi do ucha, poslal som ti prachy na účet. Veľa mi netreba. Nepotrebujem veľa, fakt, nie. To je všetko. Objatie. Áno.